Ak nie ste snehová vločka, tak práve pre vás je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, pod série o blokovom programovaní na stránke Robomisia. Čaká nás level v časti Opakuj dokiaľ a meno toho levelu je Žltá pomoc. Žltá farba nám pomôže s prvým cyklom. A ten cyklus bude, pokiaľ je farba rovná. Zmeníme operátor na rovná sa. Pokiaľ pod raketkou bude žltá farba, tak bude letieť smerom doprava. Naposledy tá farba bude žltá tu, tak raketka ešte raz poletí doprava. Tu už pozadie nie je žlté, takže tento cyklus sa ukončí. Program bude pokračovať ďalej. Tu použijeme ďalší cyklus. Teraz nemusíme nič meniť, pretože raketka bude letieť dovtedy, pokiaľ nebude pod ňou modrá farba a bude letieť smerom dopredu. Tá modrá farba bude až tu, tak na modrej farbe sa raketka zastaví. A to je to, čo chceme dosiahnuť. Všetko v poriadku, bolo to. Perfect. Môžem sa s vami rozlúčiť. Majte sa.